Kristýnka, a čo ty to ten krsný robíš? Čo ty to ten krsný robíš? Kristýnka, ale aj ty mu robíš, no? Mama máš prebalovať. Kristýnka, čo to máš? Kristýnka, no? Ja chcem sa pozrieť tú vátu odtiaľ. A ty odtiaľ. Krásne sa. Kristýnka. Aha, tu je. Kitty. Kristýnka. Víš to, že ona chce vidieť taká snoblíka Kristýnky. Ja chcem vidieť, jak je obliekať. Rozumiem, že počnem poďme do baru, lebo ty na slavy si nemáš čo dať. Mám čo? Ja chcem ísť do baru. Ešte neviem, či Kinka vytrepeme vonči ešte. Ono čo z toho bude, lebo keď začalo kľúčo na hentan sa vrátiť, ale preto chcem len túto ísť, lebo ľahko dobehneme domov. Poďme do baru, alebo do Omera. Poďme do baru. Do baru. Kristýnka. Kristýnka. Už vidím. Ja vidím Maťalko. Jak ju fotí. Jaj. Kliapka naša malý chlap, ten fialový, bude za ním. Kristýn. Haló, čo sa deje? Čo? Fú. Tam je cesnek. Kristýnka, Haló. Naberiem si. Mama plače. Nebo. Úsmev, tatinko. Čo?